Ja to točím. Aj. Vidíš, oslava je tu dajaká. Nevieš? Aj. No, môžeš vystupovať. Je oslava. Hej, no vystupuj rýchlo. Aj moje. Čo to tu je, Denny? Ale nebahnúte balóny. Či neprasklo? Toľko ich popraskalo, že nič nerobím, on lepím celý deň. A to čoho vyzliekaš? Ale nebahnúte balóny. Nie, neprasknú. No utekaj. No poď. Poď, Miláčko. Čo sa nezdá? Čo sa ti nezdá? Bože, Tu poď. Tu poď. Tu sa pozri. Tu sa poď pozri. Poď, pekný ty máš. Ty máš oslavu dnes. Jaké krásne dvere. Minečku, no poď. A tam pôjdeš na záhradu. Poď. Denisko, vo vnútri sú darčeky. Tu je veľa darčekov. Choď hľadať, kde sú darčeky. Choď ďalej. Nemusíš sa vyzúvať, Denisko. Môžeš zostať obutý. Môžeš ostať opäť. Minečku, táto je balónov. Happy birthday to you. Happy birthday to you. No poď. Happy birthday to you. Happy birthday. Joj, tá tu je. Oj, Denisko. Dobrý. Pardon, prepáč. No, čo to, miláčku môj? No. Pozri sa, to sú tvoje oslavy, Denisko. Tvoje oslavy. Pozri, ako máš tortu. Denny. Joj. Babi? Pozri, aká torta. Karoli. Pozri, tu je torta. Denny. Aj Katojinku som ti Pozri, ako donesla. máš tortu. Jaký džíp. Minečku, ja chcem vidieť džíp. Dneska neuvidíš ty. Neuvidíš. Tak musíš držať o Slovenca. Ale vystavím na dvore jeden. Ahoj, detko Janko, aj teba vidíme. Môžeš ty pofilmovať? Všetci sme tu prišli. Môžu doma. Čauko. Jaký si mazaný. Pekne filmuj. Potrebuje ešte hodinu. Viem, že fotografov viac, jak keď prídeš takú delegáciu. Denisko, džíp, krásne. Nie? Ste mu pokazili oslavu, je tu veľa ľudí na ňo. Počúvaj, chceš darčeky? Ja? Od nič nechce. A ja som tu. Ja by som to skôr povedal, dojatý je z vás, ako ste vám pekne krásnu oslavu priniesla. Vieš, že ty si dojatý? Sme zabudli nevestu v tom prípade. Neviem, či môžeš navýšiť, čiže nemala to Len v jednej. Len v jednej. Ja neviem, či si ho neprekoprcla hore nohami. Zase ho prekoprcni. Jak to budem potom premietať v televízii? A čo si taký? A homečky. Ideme do zahrady?